Recept na rýchlu ovsenú kašu. Takže najprv som si očistil banán, potom som ho takto pokrájal, áno, a teraz som ho potreboval trocha rozmačkať, takže som si ho nasypal takto do misky. Použil som aj lyžicu, pripravil som si ovsené vločky, tu na sú kešu a tu na brúsnice, keďže ja mám rád brúsnice, pripravil som si takto panvicu, nasypal som tam ovsené vločky, nalial som tam vodu a začal som na ohni miešať. Znížil som si teplotu na 3. stupeň, postupne som takto miešal, aby mi kaša zhustla. Keď mi kaša trochu konečne zhustla, tak som tam pridal spomínané banány roztlačené, taktiež som to spolu zmiešal, až kým sa to teda nespojilo, tie banány spolu s tou kašou. Áno, keď sa vám to teda už spojí do takej spoločnej konzistencie, vypíname. No a teraz už zostáva iba dochutiť, takto vyzerá kaša. Keďže ja mám rád jablko, tak som tam použil jablko, takisto som tam použil aj spomínané kešu a taktiež aj tie brúsnice. Takže toto je rýchla ovsená kaša. Kto má rád takéto jedlá zdravé, tak nech sa páči, môžete to vyskúšať aj vy. Majte sa pekne, dajte odber, čaute.